vedieť, tak vám poviem, a keď nie, tak si vymyslím. Dobre. No začnite od začiatku, ako sa to u nás stáva, ako ste to tam hore, tie lana... No viete čo, ja konkrétne nie, ale výstavbu začali v 36. roku a spustili ju v 41. pre verejnosť. A následne, čo sa týka výstavby, no tak ja to skalnáte, ešte aj behom vojny vlastne. No a problém ani nebol tak dostať možno ten materiál na skalnáte plesov, pretože mohli ste použiť koníky jedno s druhým, ale na ten lodnícky štít tak zhruba polovica stavby bola hore vynesená. Vynesené. Takisto ako aj prvé lano sa hore vyniesli. A potom následne v tom 89. roku rekonštrukcia. No a odtedy vlastne fungujeme až do dnes. Pozri hore šlapu, láska. A celoročne 365 dní za dobrého počasia. No aj keď sú hmly, ale keď sú búrky, vietor v zimnom období, keby to kleslo pod menej ako minus 20 stupňov, to už nepremávame. Kúkaj hore, láska. Viete, vaša Ešte je vľavo, dobrá, dá? vľavo. Ešte viac, doľava. Vidíš? Šlapu. A býva niekto No šlapu hore hore, skvěle. 24/7? Je tam Alebo stále sa niekto lyžuje. hore? No, teraz není stanice sneh. musia byť obsadené na lomnickom štíte stále nejakým zamestnancom. No, čo sa týka napríklad observatória, alebo fyzikov, alebo Slovenského hydrometeorologického ústavu, tak tam máte tiež osádku, ktorá väčšinou chodí na tých 7 až 10 dní. No a tam je, takže tam stále niekto musí byť. Pozri, aká šlapu A hore. tu na dolu tento... To je observatórium stanica? tiež. To je tiež, a oni nejako spolu komunikujú, alebo to sú dve úplne rôzne skupiny, alebo... No, patria pod Slovenskú akadémiu vied, ale s rozdielom, že na lomnickom štíte skúmajú výlučne len slnko, zatiaľ čo na skalnatom plese tú nočnú oblohu taká, aká je. Myslím, že oni sú zapojení aj do toho aktívneho štítu, alebo obranný štít, alebo myslím, že tak nejako sa to Má nejakú volá. vojenskú úlohu? No, viete čo, vojenskú ani nie, ale sledujú pohyby asteroidov. Toto je vlastne zapojený veľa observatórií na svete. A my bývame dolu v Lomnici a ja som tie posledné dni pozerala hore v noci, teda večer, keď bola tma. Ja som si myslela, že by tam malo svietiť nejaké svetielko pre lietadla, ale tam nesvieti Nie. žiadne svetielko. Nie. Neruší. By som to povedal tak, že nemá ani dôvod prečo, pretože oni vlastne na radare majú možnosť vidieť všetko. Iné je to napríklad v nižších nadmorských výškach, alebo dajme tomu v nízkych Tatrách, alebo tam. Tam majú. Napríklad tu máte vysielač Kráľovú horu. Potom obďaleč smerom na Spišskú Novú Ves, tam máte ďalší, tento. Neviem, sa to tam bolo. Takú väžu tiež si, ktorá signalizuje, ale tu nie. Máme ochranu dronov na štíte ešte potom k tomu, keby náhodou. A je nejaká možnosť tam hore ísť peškom? Áno, ale potrebujete vodcu, to je podmienkou. A Aké chodí sú sa to tak- šnúry tieto? To je uzemnenie. Čo to je? Uzemnenie? Verankerung. Aha. Uzemnenie na čo? No viete čo, behom búrok, keď dojde k výboju, tak aby tá elektrina predsa niekam išla. Das ist, wenn es gewittert, Aha. damit die Energie... Blitzableiter. Genau, Blitzableiter, genau. A ako sa chodí hore peško? Chodí sa takto Máte viacero sedlom? tras, ktoré môžete absolvovať, podľa vašich skúseností hlavne. Ale môžete ísť zo sedla, môžete ísť z Malej Studenej doline, môžete ísť hrebeňovkou, môžete ísť z Mŕtvej Záhradky, cez Cmiter, to je to vysnežené sedlo a hore, môžete ísť s hrebeňom, ciest a ciest. No a povedzte mi takto, my by sme sa odvážili v lete cez prázdniny ísť peškom hore, kde nájdeme kontaktnú... Horská služba. Cez horskú službu. Dobre, Všetko riešite cez horskú službu. my sme akože kondične, zdravotne v poriadku, ale my nemáme s horami žiadne skúsenosti. Tak určite by vás nezobral na terasu, ktorá musí byť natoľko náročná, že by ste museli používať buď to zlaňovacie zariadenie, alebo štrbinové lezenie, alebo niečo obdobné. On by vás zobral podľa môjho uvaženia a názoru z Lomnického sedla a následne by ste išli hrebeňom na Lomnický štít. Povyššie je trošku exponovanejší terén, ale tam sú kramle, sú tam reťaze, takže to nie je až tak extrémne náročné. A je to vekovo... Zapotíte sa, ale nie je to náročné. Extrémne. A vekovo je to obmedzené od... No viete čo,
čo neviem, či vekovo by to... Dcera, 12-ročná. No, zvládla, videl som tam 8-ročných chalanov to pobehovať hore. Mhm. Zvládne to. Tak ono, pozrite sa, treba si uvedomiť jednu vec. Idete nahore. Nie je to štafeta. Treba si rozložiť sily. Treba si učiť trasu, ktorú ste schopní zvládnuť. Takže... O to je tam aj ten horský vodca, on vám pomôže. A pozerajte, ráno sme tu videli kamzíky, tak možno sa udeje dnes... Alebo aj teraz. Gemse, Steinböcke. Ja, das ist Gemsen, nicht Steinbock. Steinbock ist was anderes. Majú nejaký presný výraz pre neho? Ne, Gemse. Gams. Steinbock má Gams. také... Mhm. Gams. Gams je hus Gams. a Gams, masa, vzadu je... A Steinbock je taký iný, ten má také veľké. Kozorožec zase. Áno, Kozorožec, áno. kozorožec, áno. A tie nie žijú tu, že? Nie. To je výlučne vec v Alpách, Dolomity ešte možno, Dolomity, Áno. ale ako všetci chutia rovnako. A ešte mi povedzte, keď sa teda takto by sme vydali my v lete, ako dlho ideme z toho skalnatého plesa hore? No, zo skalnatého plesa by ste asi najskôr išli hore do sedla ešte lanovkou, Aha. pretože ten chodník alebo ten travers, ktorý je vykonaný, alebo respektíve vybudovaný do Lovinského sedla je zatvorený, ale ak máte povolenie, môžete tam ísť. Ale asi by ste išli lanovkou, no a následne z Lovinského sedla do hodiny a pol, hodiny 40, možno keď ste hore. 6 kúskov, 5 dospelých a jedno mladé. Ale no, už ako si vidno. Oni sa ukážu. Teraz ste v živote videli kozu, no to nie je nejak extrémne Len odlišné. inofarebnú asi. No, ako som spomínal, chuťovo sú to dobré. No aby som nezabudol, na Lomickom štíte máte potom pobyt 50 minút a na poschodí vás bude čakať kolega, ktorý vám dá miestenku s číslom spiatočnej jazdy. Dobre. A ja som čítala, že my ideme hore 35 minút. Tak to ste zle čítali. To som zle čítala, my sme išli teraz 10 minút. 8,5. 8,5 minúty. Možno celú cestu. Zlomnice to písali, že pol hodiny. Tak, Áno, Áno. celú to cestu. sedí. My sme mali veľkú časovú rezervu. Áno, treba, tak určite. Ono je vlastne, keď si zakúpite lístky, tak na tých lístkoch je napísané, že máte byť tú hodinu, ktorá je odchodu, ešte pred. Áno. Takže... Sind wir schon da? Áno, sme to 8,5 minúty. Du hast gesagt, wir fahren vorher anfangen. Miška, ja som si to pomýlila. 35 minút je z dolnej stanice.